Priatelia, naši vládni predstavitelia si dali do programu výstavbu 25 000 nájomných bytov. Nereálny sľub. Taktiež s odstupom času sa nechali počuť, že celú agendu chcú zobrať samosprávam a podmieňovali to neschopnosťou stavebných úradov na úrovniach obcí a miest. Tak ja vám poviem, aká je pravda a našim vládárom trošku priblížim problematiku aj s pár faktami. Na tomto pozemku je naplánovaných 76 stavebných pozemkov v našom katastrálnom území. Celú túto problematiku riešim už 4. rok a to som si myslel, že najväčší problém bude zámena týchto pozemkov s cirkvou. Paradoxne, ale kto nám robí najväčšie prekážky, je práve štát. Nie chybou samosprávy tu dnes nestoja domy mladých rodín, ale chybou štátnych úradov, ktoré nám permanentne hádzali polená pod nohy. Nakoniec sa nám to ale aj s vypätím síl podarilo dotiahnuť do konca a v lete začíname s pokladkou inžinierských sietí. Uvítal by som preto, keby štát radšej zjednodušil tieto procesy pre samosprávy. Pre komplikovanosť celého procesu to niektorí moji kolegovia radšej zhodia zo stola. A sme to práve my, samosprávy, ktorým záleží na podpore bývania. Ako príklad uvediem, že ceny pozemkov v tejto lokalite predávame za 33 eur za meter štvorcový. Developer by pýtal minimálne 3-krát viac. Takže ak si naši vládni predstavitelia myslia, že túto činnosť budú vedieť vykonávať lepšie, tak sa veľmi mýlia. Preto by som bol veľmi rád, keby povedali skutočný dôvod, prečo chcú rozhodovať o veciach, o ktorých majú rozhodovať práve samosprávy. Teda poslanci jednotlivých obcí, ktorých si obyvatelia zvolili a zverili im dôveru, čo sa týka aj kvality ich životného prostredia a pohody bývania. Prečo chce vláda rozhodovať o investíciách v obciach, čo sa bývania týka? Čo je skutočným dôvodom? Ja len dúfam, že sa nezopakuje situácia, ako to bolo pri rapídnej výstavbe zahraničných obchodných supermarketov na Slovensku pred niekoľkými rokmi. Aj na základe ktorých nám klesla potravinová sebestačnosť v krajine, keďže dovozom lacných potravín zo zahraničia, niekedy otáznej kvality, naši poľnohospodári neboli schopní konkurovať a položilo ich to na lopatky. A dnes na týchto pôdach hospodária zahraniční farmári. Že sa nebude opakovať podobný scenár v stavebníctve v podobe nájomných bytov, kedy vláda spraví dohodu so zahraničnými spoločnosťami, ktoré tu budú stavať a napokon nám aj predávať alebo prenajímať tieto byty a tým diktovať cenu bývania a takto slovenský národ už budú mať absolútne v rukách zahraničné vyspelé krajiny. Veľmi sa mi nepáčia tieto prehľadné a miestami medziriadkové klamstvá súčasnej vlády. To, že sa im naozaj nedá veriť, nám za vyše roka vládnutia dokázali mnohokrát. Preto verím, že slovenský národ nezabudne na podvody súčasnej vlády, ako aj na jeden pripravovaný superkopanec z dielne ministerstva financií. Pripravovaná likvidačná daň z nehnuteľnosti v období, kedy naši obyvatelia už skutočne nemajú za čo kupovať základné potraviny, ďalší chamtivý a neuvážený ťah tejto amatérskej a protislovenskej vlády už nezvládnu.